Som tu. Po dlhom čase. Som tu. Čau ľudia, ja som Ivko, vítajte pri tomto videjku. Toto videjko bude divné otázky, ktoré som našiel na nete. A myslím, že môžeme ísť na to. Na prvú otázočku. Prvá otázočka. Bol si drzý k učiteľom v škole niekedy? Nie, ja som vlastne nikdy ani žiadnu poznámočku nedostal. Ja som vlastne úplne taký tichý. Ja v škole ani často nehovorím, učím sa na samé jednotky, ale či som bol drzý, to nikdy. Nie, ja som nebol drzý. Ďalšia otázočka. Papáš s otvorenými alebo zatvorenou pusou? Moja odpoveď seriózna je na túto otázku, že jem s zatvorenou pusou, lebo sa mi to zdá dosť nechutné, keď niekto je s otvorenou pusou ako a keď ste proste iba zatvorenou, tak ide jak hroch. Ďalej. Si na niečo alergický? Nie som. Ja aj na čipsy. Ale to je taká alergia, že veľa ľudí má strašne rado čipsy. No skoro každý má rád čipsy, len ja som taký proste a ja proste nemám rád čipsy. Ďalšia otázočka. Čo? Aký bol tvoj prvý plišák? Môj prvý plišák bol taký krtko. Bol to krtko, ktorý sa volá nejak, neviem, ako Janko, alebo jak sa volal, veľký frajer to bol. Niekedy vám ho ukážem vo videu, ale momentálne ho nemám pri sebe. Prečo máš na sebe klobúk? Nemám klobúk. Prečo máš na sebe tú divnú parochňu? To nie je vôbec pravda. Pretože ja tu mám vlastne aj brýle, okuliare. Takto, fajnovo. Mám tu aj klobúčik. A pre istotku tu mám aj takú jednu rukavicu. No. Jednu rukavicu, takto. Čo? Vypadám ako frajer. Veľká vec, nie? Juj, toto sa mi tu zasekne. No okej, ako chcete, dám si tu parochňu dole. Kto bol Juraj Jánošík? Je posledná otázka. Juraj Jánošík sa narodil v zime v roku 1688 v Terchovej. Pochádzal z chudobnej rodiny. Dal sa ako mladý zverbovať do vojska Františka Rákociho II. Preto som si... Nie... Juraj Jánošík miloval svoju vlast a ľud. Snažil sa vyvarovať rozdielmi medzi chudobnými a šlachtou, čo sa mu aj stalo osudným. Tak, vidíte, ľudia, v mojich videách sa dozviete aj niečo poučné. Donesem vám jednu vec, čo som kúpil svojej mamine, ale ja ju mám v svojej izbe, ukážem vám to. Tak, toto je Maty. Odfotím vám ju do videa.